Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Pokým sa mi načíta svet, tak sa chcem veľmi ospravedlniť. Toto video už točím na druhýkrát, vlastne druhý pokus. Lebo keď som natáčal predtým, tak som vlastne staval celý tento domček a pritom som aj našiel psa. Len tak stručne všetko, čo som vlastne v tom videu chcel. No to video sa mi ani nenahralo, takže to robím znovu. Len tak stručne, čo som v tom videu chcel, tak prv som chcel, že ako by ste nazvali túto sériu, mali by ste mi to písať do komentárov. Potom ešte meno pre tohto tu psíka, ktorého sme spolu našli, len bohužiaľ sa mi nahral zvuk. Takže bohužiaľ. A čo to ešte? Áno, a ešte na tento Instagram, ktorý vám niekde tu vybehol, tak mi posielajte a píšte, vlastne, no, písať mi nemusíte, hlavne mi posielajte skiny, vlastne pre moju postavu. A kokso, no to vyzerá jak tvar, toto tu. Kebyže sa pýtate, prečo som sem dal všetky tie borovky, tak je to kvôli tomu, lebo borovka vlastne, jak ste mohli vidieť, no tak uberá. A ona to uberá aj napríklad pavúkom a tak. A oni, jakmile im niečo uberá, no tak nemôžu liesť. Tak som spravil to preto, aby mi sem nelozili po dome, lebo mám ho tam trošku tak otvorený hore. A chcel by som, aby bol hore otvorený, lebo tam chcem dať trapdoory. Takže tak. A čo ideme robiť v tomto videu? Ideme hľadať vlastne psa k tomu tu. Takže budete musieť vymýšľať dva mená. Chcem jedno chlapčenské a druhé dievčenské, lebo tak ich chcem. A budem ich aj rozlišovať farbami. Takže napríklad tento bude červený a ďalší bude žltý, dúfam, keď nájdem vlastne žltú kytku. Ale tých som tu videl veľa, takže to bude super. Hej, a ešte som sa pýtal, že... Teraz som si spomenul, ešte som sa pýtal v videu, že či mám ísť akože full vegansky, plain, alebo mám ísť iba akože prosto meso a tak. Lebo rozmýšľal som nad tým, že by to bola dosť sranda, kebyže musím jesť niečo, čo vlastne musím si vypestovať alebo dačo. Čiže neviem, čo je na to vytipné, ale tak. Ešte som našiel železo, to je tam nižšie taká kejvka. Bude tu nižšie, alebo neviem. Niekde tu by mala byť kejvka. Alebo tu, ešte nižšie. Hej, tu by mala byť kejvka. Áno, tam je. A tam som našiel železo. Dobre, tak poďme hľadať toho psa. A dúfam, že sa ešte vrátime skôr. Dobre. Aha, tam je červené farbivo. No, nie farbivo, ale kvetiny. A prečo som povedal červené, keď je to žlté? Dobre. Žltá bude vlastne ona. A červený bude chalan, takže môžete písať hneď do komentárov, jak vidíte. Líška, to je pekné. Teba si potom neskôr vezmem domov. Aj keď vlci, myslím, že... A počkaj, to už nebudú vlci, ale psami. Dobre. Poďme hľadať. Ja spustím zvuky, aby som náhodou aby som počul, kebyže počujem psa, no tak sa neotočím. Aha, tam je. Poď sem. Poď sem. No, jeden. Druhý. Tretí. Nice, na tretí pokus, to je super. Hej, poď sem. Tak, a ideme domov. Poď. Hej, a ešte som našiel kejvku, z ktorej mám sedlo, takže môžeme vlastne sa aj ísť pozrieť po nejakom koňovi alebo mulici. Pokiaľ neviete, čo je mulica, tak je to vlastne osol.
ale vlastne ženského pohlavia. Takže tak. A radšej by som chcel osla, lebo vlastne na neho môžeme dať vlastne čestky. A to je dosť dobré, lebo tými čestkami si vlastne môžeme pomáhať, že keď napríklad pôjdeme na nejaké výprave alebo tak. Hovoril som, že som vlastne našiel caveku, v ktorej bol zombie spawner? Asi nie. No proste našiel som v tom videu aj caveku, v ktorom bol zombie spawner, ale sa mi nenahral ten zvuk, takže bohužiaľ. Dobre. Určite z toho zombie spawneru chcem spraviť XP farmu. Ja už som si to trošičku pripravil. Čož bude asi náplň ďalšieho videa. XP farma. Ten zombie spawner by mal byť niekde tu. Áno. Len sa tu musím ísť ešte popozerať, lebo moc sa tu nezorientujem. V tejto caveke, aj keď je možno prepojená s tamtou, čo mám. Chcem povedať to... Aha, tu je. Chcem povedať to, že mi veci neostávajú, keď zomrem, takže preto idem trošku tak po srate. No, tak tu je ten zombie spawner a budem ho robiť tak, že vlastne na každé... Na každú jednu stranu spravím to, aby tam boli 4 bloky, čož je zlé, lebo... No, to je dobré, lebo... Alebo 5, buď 4 alebo 5, čož je skvelé, keď máte 4 alebo 5 blokov, lebo vtedy, akože okolo neho, celú kocku, lebo vtedy sa používa najviac, akože vtedy najviac využijete jeho schopnosť. A potom by som niečo spravil, čo by mi ich ubralo, ale proste by ich nezabilo hneď, lebo ja mám radšej, keď to zabijem vlastne rukou. A tak... idem teraz sa len popozerať tu, že či tu nie je náhodou niečo. Kebyže sa pýtate, že prečo to tak mám rád, je to kvôli tomu, lebo podľa mňa tam dostanete viacej XPčok. Tam je hora, ktorá levituje. Skyblock. Ty pána. Tak kebyže tu nájdem skôr než tamtú časť, tak by som sa tam zabýval. A tu je aj planina, vidíte. Dobre, ideme sa vrátiť, idem po nejaké jedlo a ideme hľadať toho koňa. Toto video bohužiaľ bude kratšie, ja som ho tam vtedy mal 20 minútové, asi tak nejak. Ale nebojte, ešte tam bol ten timelapse toho stavania domu, ale bohužiaľ nenahral sa zvuk, nič, takže bohužiaľ. No, mohli by sme sa tam už dostať a jak vidím, tak zapadá slnko. Jep, zapadá slnko. Nejdem oproti slnku, že nie? Nie, nejdem. Nie, my už máme iba jeden hunger bar. Nevadí, nemal som tak behať. No, už sme tu. Lama. Dobre. Z ďalky to vyzerá dosť divne ten domček. No ako zozadu myslím, že vyzerá nie divne, ale skôr dobre. Ale spredu... neviem. Určite vy sami v komentároch. A nezabudnite hlavne hlasovať. Dobre. Poďme to tu nájsť, aspoň trošku. Dobre. Pozbierame všetko a ideme. Hop. Vyzerá to tak, že bude noc, takže ja si počkám, za to sa najem. A pozbieram tu ešte nejaké borovky. Aj keď sú to vlastne sladké bobule, čo sú vlastne borovky, ale neviem.
Neviem, či to mám teraz v češtine alebo v slovenčine. Ale asi v češtine. Nie. Alebo neviem. To je jedno. No tak. Aha, to sa mi iba asi zdalo, lebo som to videl nakrivo. Keby. Tu z hora je aspoň častečne, iba z časti vidieť slnko, vlastne jak zapadá. Ale neviem, možno to je vidieť viacej. Áno. Rozmýšľam, že tu by som spravil nejakú výhľadňu, že by som sa pozeral na to slnko, jak zapadá. Ale čo už. Možno spravím v ďalšom diele. Dobre, takže ideme hľadať toho koňa. A potom asi to utnem. Skeleton! Joj, ja som zvyknutý z vlastne toho CS-ka, lebo to som ho teraz datil. Čo sme minule hrali, že keď dvakrát kliknem prosto na obrazovku, na prvú časť obrazovky, tak vlastne vyskočím, ale tu je to inak, lebo tu je ten skok button a tam to vlastne nie je. Pačte, ja si odpojím nabíjačku, aby mi to tu nerobilo zvuky, lebo potom vy to počujete a mne to vadí, keď to striham. Dobre. Dobre, koľské sedlo sem. Ty sa postav. Tiež ideme na výpravu. Chcel by som mať trošku statného koňa, takže možno to bude na viacej, lebo čím je vlastne kôň v Minecrafte, čím má menej vlastne životov, tým je rýchlejší. A čím má ich viacej, no tak tým je vlastne pomalší a tak. A nemôžu vyššie vyskočiť vlastne. Čím menej životov, tým menej vyskočí. Tým viacej vyskočí. Takže to tak je. A myslím, že je to takisto aj s mulicami. Ale neviem. Tu je modrá farba. No, modré kvety. Pár si ich domov vezmem. Dobre. Máte úlohu ešte jednu. Napísať, či mám dať modré farbivo tomuto psíkovi, alebo mám nechať červené. Biele nebudem dávať. Dobre. Dobre, tak rozmýšľam, že by som toto video natiahol na 15 minút. Keď nenájdem koňa, tak to strihnem ku koňovi. A tak. Nemyslíš vážne? Nemyslíš vážne, že sme toto tu našli? To je fakt. Vážne, ja môžem v tomto videu nájsť toľko vecí. More. Cípana. Dobre, tak ja si to screenshotnem, to bude na náhodové video. Náhodové fotky. Tak. Keď spravím náhľadku. Ostros, škoda. Škoda. Ochrana trenia. A tu asi... Jo, vy si radšej sadnite. Chalani, lebo určite tu spadnete do oného. Idem sa pozrieť, že či tu náhodou, čirou náhodou jednou není ešte ďalšia čestka. Lebo niekedy som si všimol, že už ich schovávajú dnu. Akože pod. Ale asi nie. Dobre. Hej, ale tu mal byť zlatý blok. Kde je môj zlatý blok? Dobre. Nechám to tak. Dobre. Rozmýšľam, že by som to zrenovoval, takže tiež píšte do komentárov. Ale...
vlastne. Ups. Dobre. Keď rozbijem tento crime obsidian, aj keď vlastne už sa ani nemusím. Chcel som vám to strihnúť, ale už vám to nemusím strihnúť, lebo už to máme. Dobre. Takže v ďalšom dieli sa vydáme do Nedru. Takže good. Dobre, poďme hľadať toho koňa ďalej.